Dnes vám predstavíme ďalšieho psíka z Michalovského útulku vhodného na adopciu, respektíve na dočasnú starostlivosť. 1,5-ročná fenka Dixie je v útulku od narodenia. Jej súrodencov, nájdených v krabici pri obchodnom centre Zemplín, sa už podarilo úspešne začleniť do rodín. Aj Dixie teraz čaká na nový domov. Fenka je odčervená, očkovaná, čipovaná a kastrovaná, takže môže odísť z útulku okamžite. Je vhodná do domu, je živá, energická, priateľská, vhodná na agility, teda pre aktívnych ľudí, ktorí sú často v pohybe. Je to akčný a priateľský psík, ktorý sa dobre znáša aj s inými psami s podobnou povahou. Volajte na uvedené číslo a psík je vám k dispozícii. Pripomíname, že za takéhoto psa neplatíte mestu daň.